Dobrý deň. Mám celkom pochybnosť, či chcem po tých dvoch videách, čo som práve robil, urobiť aj toto tretie, popravde. To bude vyznievať až komicky, táto trojka. Chalani boli dneska v divízii, hrali. Vidíte, že to zasa od nás. Tentokrát sa nekúkneme na... Pardon. Normálne mi... mi vyschlo v krku. Tak, idem na to. Normálne som... Zemíram. Čo to je? Napiť sa musím. Bože, takýto video úvod, fuj. Hovado jedno černé neokrouchané. A nemohol mutnúť ten mikrofón, skoro mi to uši utrhlo, čo teraz si hovoríš? No počkej, čo uvidíš tú hru. Pane Bože. Normálne predýchávam hlbokým nádychom a výdychom. Predaj vzad. To, čo som tu práve nakomentoval, jedného Thunderera a jednu Montanu. Toto je Thunderer od Peťa, dneska. Hrali to aj s túto Ujon Koitusom, aj s Milom. A povedali chlapci, že veľce ťažká hra bola. A Peťa povedal, že si spravil nový damage record. Hovorím, ale nehovor. Hovorím, ty jeden kemper. A hovorím, či si to spravil, že s Thundererom. Hovorím, bože, zas. Pane Bože, tá hečková spamovacia, loď dobrá, krásna, najlepšia. Chvala Bohu, že odchádza z hry už, konečne. Pane Bože, ešte som stihol mutnúť ten mikrofón. No, normálne má. No dobre. Vrátim sa k tomu britskému desiatkovému monštru, ktoré v živote nemalo uzrieť svetlo sveta s týmito parametrami. Jaj, normálne hľadám hlasivky. Hľadám priestor na život, lebo toto je hrúza. No... Bože, no čo sa mi toto? Všetko to. Chalani dali divíziu, povedali, že museli otáčať 8-krát sa snažili, 5-krát sa vrteli. Hovorím, však daj, kúkneme. Čo sa tu udialo? A kde sa čo udialo? Tu máme taký základ, že začíname hečkami. OK. Už sa prepínajú APčka, no. Konečne. Myslím, že to malo ísť zadu na mozku. Ó, Kronštadt Broadside. Á, dobrý deň, pane. Aj. Je, tak takto to máme. No jo. Za koľko? Ám. 1? Fakt? Fakt to je. Také RNG. RNG v preklade. RNG vo výklade a Citadela v základe. Kde je ten Kronštadt? Jej, kámo, Kronštadt. No to je ale kámo. Ten je priateľský. Dívaj. Jaký pritulný. Jep. Čo? No tak toto je zaujímavé. To už by som normálne asi trošku bubuchal po stole. Už by na mojich perách bola otázka. Milý Wargaming. What the fuck? No a to je po ňom. To je ono. Jako to... To už taký uhol už lepší mať nebude. Ježiši Kriste! No môže ten Kronštadt... A poďte sa tie mordy, čo naklada. Takže 74. A ten Kronštadt si proste... On... Toto by som... Toto je... Nepoznáme hento, že? Nepoznáme toho Kronštada. Kámo, tak tri... Tak, ako povedzme si pravdu, bola to první krev. Trikrát si to dala do Kronštada, ktorý akože sa otočí broceť k Thundererovi. Keby to aspoň bola teda krivá Montana, ale... Akože on sa normálne otočí broceť k Thundererovi. Dostane hneď prvú ťavku za 24, alebo 25 bola prvá.
úplne evidentne mu muselo dojsť, že tam bola citadela, keďže mu to tam odrátalo hneď akože pim-pim. A on ti aj tak pláva ďalej priamku a vôbec akože ho netrápi život. Doslova. Potom keď dostane ďalšiu za, ja neviem či to bolo za 10, za 15, to bolo bez citadeli tá jedna, alebo za 18 možno. Až potom sa spamätá, že aha, tento na mňa strieľa, tak začne strieľať späť. Ale akože tú priamku drží stále. LOL, ten Bismarck chytil z druhej salvy 3 ohne. Ježiš, to je cheater tento chalaň. Normálne. Čo sa tam deje s tým torpedom? Jakože Koitus práve chytil torpedo od kosaka. Len tak leda bolo pohodené do vody. Pane bože, to je lama. No ešte, že toto video není o kočičkovi, lebo to už by som nadával. No divaj sa. Jaj. Už len vidíš tie modré trasierky, jak sa snaží. Jak sa snaží dobiť toho kosaka. Milo s Demoinom, Peťo s Thundererom, no dobre. A kosak si odpláva. Pekne chlapci, pekne vy. To bola hra. No už. Jakože, dobre, Peťo to môže vyptúť, má 123. Jako už tako, ten už má nahrané na celú hru, ale... Ďaká jednému Kronštadovi, ono je to také strašne super. Ja osobne to mám, a myslím, že toto má rád každý hráč. Akékoľvek lode. Pokiaľ sa ti na začiatku podarí fakt niekoho veľmi dobre trafiť, v prípade bitevky, alebo neviem, trafiť pár torped ako dedečka a podobne, a fakt máš nejaký ten základ toho damage, že taký akože nadpriemerný, alebo povedzme, že... Vieš, nemusíš to upíšľavať po pár tisícoch, ale rovno ti tam nabehne niekoľko desiatok tisíc vďaka pekným pár zásahom na začiatku, tak tá hra povedzme, že prebieha tak akože si taký uvoľnenejší, vieš, že už v podstate, už vieš, že už nepotrebuješ si, ja neviem, aby sa ti tá hra podarila, aby sa ti páčila, už nepotrebuješ akože sa snažiť jak blázen, už si fakt môžeš hrať takéto len to svoje, ono je to super strašne. Minimálne ja to mám takýto pocit, že keď na začiatku niečo pekne trafím a napalím, tak viem, že tá hra sa už bude vyvíjať potom veľce, veľce dobré a veľce kvalitne. Kosák poslal ďalšie torpeda, divím sa, že ich kočičák nechytil. A Massachusetts oheň číslo 2, Bismarck tam odpalil, ty kokos, ten Bismarck. Jaj, toto bola tá hra s tým Bismarckom! Ja som hral... Čo som hral? Ja som si, dorobil som dneska, kedy som dorobil ten rank 1? Čo som robil? Toto som, neviem, niečo som robil. A počul som ich na TeamSpeaku, jak furt tam Bismarck tam všetkých dáva dole. Wohohoho, Moskvit za 30, no mama. Ja, tu sa rozdávalo normálne v tejto hre. Že damage rekordy sa budú normálne padali citat. Ojajaj. A oni plakali na tom TS-ku, ja to medzi tým vidím Moskvit, ja to vidím prvýkrát. No to je, aj Moskvit sa pohľa, Peťo, má, nejde máš monitory. No, a oni normálne, že do toho Bismarcka, ja tam vidím, ja tam strelám a furt Bismarck, a hovorím si, kokos, čo to oni hrajú, čo oni hrajú osmičky? Ja tak väčšinou sa u nás fakt hrávajú v kladne len desiatky, sem tam malo, kedy sa prechádza ani 4, pokiaľ nikto nepotrebuje niečo poniť, alebo náhodou niečo na XP. Takže väčšinou, keď niekto začne spomínať lode úplne iné ako desiatkové, že osmičkové, tak málo kedy ťa napadne, že ťa ako desiňa hodila do osmičiek, takže je to také. Peťo, Moskva tam mala čumák vonku. Nevidel si, nevidel si. Moje bystré černé orlie oko to vidí, hen divaj sa. Huba. Huba. Tam je furt ten, divaj toho Bismarcka napravo od nich. A? Koitus? A ten Bismarck, ty vole, tento Bismarck tu vyndal normálne štvrtú lot tam snad dal, ne? Koľko to má? Počkaj, tretiu? No druhú len, no a fakt. Peťo si ho nevšíma. Ten Bismarck tam normálne... Je akože zničil všetko, čo mal v dosahu. Kámo, Bismarck je dobrý. Peťo si ešte zapadla magi. No už máme inak 200, strašná hra, že? Ešte, Peťo nič neurobil do 9 minút preč hry, nechcem nadávať. A 200 doma, akože nič sa neudialo. Dívaj, Bismarck. What? A nemáš Hindenburg. On mu to mierí na ten nadstav, aký vyhral s Hindenburgom. Peťo má veľkou ráži v 9. minúte. No normálne je 9. minúta hry, kámo, a on má veľkú rážu, no to je... Jakože to už... To keď napíše ti takýto úspech, v podstate takto z fleku... A pán Koitus vyžírka, dobre? Pekne.
konečne sa o toho Bismarcka postarala divízia. Najprv nechali toho Bismarcka, nech sa postará o všetko ostatné, čo by týmto bralo damage, to je... To sú hoveda proste. Bože. Žede bol nahraté normálne to, čo o tom Bismarcku, jak tam plakali. Jak ich tam sundáva. No je ten stres, že kto ho zabije a kto ho nezabije. Ježiš, fuj, to je hnus, 10 000 dva ohne... Dobre, už tam má APčka naspäť, ja nemôžem toho Conquerora vidieť, ak to strela hečka, normálne som z toho nešťastný celý, lebo zoberieš bitevku a nejak to tam nepálí APčka, tak to je... Napijem sa, suším a Láďo mu teraz povedal, neposiela, je vytrpený. Dobre, tento ďalší kill mu nechal. Takže Peťo má jeden a Koitus už má 3. Pekne. Keď sa pýtate, že prečo možno volám Tiger One, kočička potržitko PL, prečo ho volám Koitus, preto. Lebo to je furt Kunda do análu, anál do Kundy a... No to sú jeho slova, ne moje. A iné slova má, len to už sú fakt nezreniteľné na YouTube a absolútne to vôbec. Takže... Proste... Tiger One Koitus. No. Tamo, Peťo, doľava, tam je Moskva, Peťo! No čo ty nevidíš? Apečka, aha, on nechcel, jaj, takto to on robí! On nechce, aby na Moskve svietilo zameranie. Aha, počkal si na prebitie. To je ale beťarisko jeden, divaj sa. No, dobre to robí. Pokiaľ neviete, o čom hovorím, ako náhle má niekto napálený skill, že prioritný cieľ na kapitánovi, tak vám svieti počet ľudí, ktorí na vás aktuálne mieria. Ako náhle vás má niekto zameraného, tak vám to robí to kolečko okolo mena. A tým pádom, pokiaľ sa tak, to sa, neviem, či vám budem prezerať za tieto triky, ale asi áno. Však aspoň sa niečo naučíte z tých videí sem tam, ne? Pokiaľ ste napríklad dedečko a chcete oklamať nepriateľskú loď, alebo ako keď sa vždy divíte, že ako je možné, že posielam torpéda a každý sa tomu vyhýba, napríklad, tak je to presne preto, že veľa ľudí práve tento skill používa, alebo túto schopnosť na kapitánovi na veľmi veľa loďach, má v rôznych tried, okrem lietadlovky asi. A práve vďaka tomu, že vidíte, že vám zmizne, že mierí na vás jeden, a odraz na vás nemierí, a zase na vás mierí, keď vám to preblikne a viete, že vo vašej blízkosti niekde dedečko, tak tá chvíľa, kedy na vás ako keby nemieril, je presne tá chvíľa, kedy na vás poslal torpeda. A práve tí skúsenejší hráči to o tom vedia, jednak to vedia využívať vo svoj prospech a hlavne veľmi radi robia nervy ľuďom, ktorí majú ten prioritný cieľ, pretože x-kom to potom sundávajú hore dole. Takže Peťo sa teraz snažil schválne ako keby nemať zameranú Moskvu, aby Moskva si nemyslela, že na ňu mierí. Nenápadne tam išiel prebíjať tie APčka, teda že je tam napali do toho brocedu, jak tam pekne stála. No ale toto chlapci pekne prehrávali, akože na lode to možno vyzerá byť vyrovnané, ale nemáci sa vorvali do kepu jeden. To je normálne jak strelanie krocano, no to si robíš, prdel. No lol. No z toho už by som mal double kill, aha. Peťo dal full salva na Hindenburg, tomu ostalo 800. Healuje, dohealoval, dobre. Ja by som šupol Salamovi cestím, ak má viacej HPček, ale ja som hnusná svinia vyžírecká. Tam je Žambard. Peťo vidí šancu na ďalší kill. V podstate je tam Runkaga, tak ide odpaliť Žambarda. Jakože, oni takisto vidia, väčšina z nás používa práve ten časovač a timer. Žambardík mal ísť dozadu, nevadí, nebol. No, tu sa nám blíži Salem do Brocajdu, už máme 255. No čo sa len, ukážeš nám citadelku, tvoju veľkú. Tá bude boleť, tá bude, ja už vidím kamery, tá bude boleť. Dobrý deň. Hoťa, to bolo. No jo. 290. Ja by som chcel vidieť viac ako 300, ne? Hej, hor. Tak, 69. cigareta, ako moja obľúbená vloha. Beďo dal APčka na Tunderera. A enemáci to majú rozohraté, takže enemáci aktuálne už prehrávajú.
Akože, a ten chvíľkový pocit, že vyhrávali, si myslím, že nebol úplne správny. Chalani hovoria, že otočili hru, no veľmi ju neotočili, podľa mňa to mali pod kontrolou. A keď teda Milo padol za obeť, musím povedať pravdu, Milo už je dead. Peťo Peťo s Ládinkom majú každý po 3 kily, dobré oni. Ako ponechávali si, Peťo už mohol mať teraz Krakena. Keby mu Láďo nedal toho tam, alebo respektíve neustrelal toho Bismarcka rovno pred Čumákom a Peťo by ešte dal tú salvu do Tiamagi, keď tam poslal Kočičak torpeda, tak Peťo už mohol mať v tejto chvíli Krakena. Ale však keď mu nehal, tak mu nehal 2 kily. No. Vidíš? Prednými delami 11 litrov a teraz si zoberieš, že keby mu dal hečkami, vidíš, koľko dostal Peťo späť hečkami? To vám hovorím, ako náhle máte možnosť strelať z toho Thunderera proste APčka, šupnite tam tie APčka, pretože APčka dávajú väčší damage ako hečka, keď sa dobre trafíte. Vždy treba vedieť, kam trafať. A samozrejme, Brocedový Thunderer je meké. Meké záležitosti. No, inak máme 300, keby ste náhodou nevedeli. 300 je doma, ešte tu máme ďalších 50 na Thundererovi. Toto bola salva, že keď netrafíš, áno. Tu sa môžu teraz zvať hečkovi fanošikovia. A teraz netrafil pán profesor a dal mu hovno. No to je pravda. Lebo netrafil to, čo trafiť mal, takže tako v tomto prípade by boli tie hečka lepšie, ale... Trian sa po 1000 hečkami cez nadstavby, krásne, jo. Peťo si povedal, že ne. On proste tie APčka tam naloaduje. Cez ten čumáček. Tomu asi niekto zabudol povedať, že ale kámo, ty nemáš Yamato. This is a Thunderer. This is not Yamato. Takže musíš mieriť inám. Pick your enemy. Je takto. Je takto skončila, ja už viem, jak to dopadne. ja som to počul dneska na tým spiku. Ja už viem, ako to dopadne. No jo. Jej, preto to on to robil. Ježišmária. No divaj na toho malého Koitusa, ten je v kepe a ten to chce kepnúť. A Peťo si povedal, že on ho nebude proste ustrelávať. On si ho proste akože ramne. A on si ho ide ramnúť, lebo chce celý ten damage, ktorý má na sebe. Divaj sa. No tak toto bolo ako... A neviem, či si niekto z vás fyzicky všimol. Ja neviem, to zás nepretočím už teraz, čo? Mám taký deň, pretočím to? Nepretočím to, nejde, nefungujú to tlačítka, zase to nejde tomu Wargamingu debilnému. Neviem, či ste si všimli, dajte si to naspäť spomalene. Pozrite sa na to, ak je, ak doslova milimeter chýbal k tomu, aby to Kočičák kepol v tom Geningovi a Peťo by normálne prišiel o celý ram. Peťo dal práve 356 tisíc damage. Čože Peťo osobný nový rekord, takže jemu gratulujem. 356 je brutálne veľké číslo, to nemám ani ja. Ja mám maximum na Juvel Hate, mám 337, na Midway a na Blackovi na hlavnom účte mám 321 ešte s Gekačkom, s Kurfürstom. A 300 mám veľa hier, ale akože tak na 321 som na Blackovi nedal a na 337 na Juvel Hate mi som nedal odtedy. Takže pre mňa všetko, každý kto dá viac ako ja, tak je pre mňa hrdina, národný. Väčšinou som to videl s Thundererom, jak to ľudia dávajú, väčšinou viem, že hečkové salvy a že upalujú tam rád radom každého, kto sa nechá. Každopádne toto boli nejaké citadelky, hlavne Kronštát na začiatku bol úplne super. Ale normálne mu to skoro ten Kočičák zazdil na konci hry, no neviem, či tí chalani o tom vedel vlastne. Rozmýšľam, čím to video aj vydám, lebo schválne zverejníme im to. A že nech zistia, že vlastne Peťo nemusel mať damage record, keby proste Láďovi neboli zhodili ten cap. A možno sa milím, možno len konšpirujem, možno to nie je pravda. Každopádne 55 sekúnd dokonca. Tuto sa nám snaží jeden malý mačiak ustrelať jednu mozku. A myslím, že akože úplne úspešne. Takže 4 kg pre Peťa, 4 kg pre Kočičáka. Opätovne hovorím, Peťo mohol mať kilov 6 v podstate. A chvála Bohu, vyhrali, ono to ani nebolo niekedy nahnuté. Peťo sa takto kúkal na konci, tak to necháme trošku dobehnúť.
Hej, není až taký problém, trošku mu to zrýchlime. Nehali sme to, jak to tu hom vyblikáva, divaj sa hom všetci, aký svižný odrazu na konci, že aj to Richelieu. No dobre, ja sa zatiaľ na vás nachystám ten konečný, samozrejme, screenshot od Peťa, aby ste to videli, čo to tam na on dial. Takže, final result is battle performance, this player was destroyed by ramming. Akože, na konci bola ramovačka, chcel plný jeho damage, takže to je fajn, nikto mu aspoň nevyžral. Takže aktuálny Peťov damage record je 356, čo je teda akože... ja som toľko nedal, takže pre za mňa je to obrovský klobúk dole. Aj napriek tomu, že je to zase standard error. 13 ohňov na 107, robili sme dneska standard error jedného, čo mal 101, zase o 16 ohňov, takže... ako tá zapalovačka, to je šialená vec. Nejak na ňu nelietali, takže nemal s tým problém, nejak ho netrpili, bol pred ním práve divíznik a bol tam Devoin. Peťo tam nastavila Kronštadt 75, celkovo Thunderer na konci 66, Salen to bol ničivák 34, Hindias dožratý za tisícku, Meska za 56 aj s ohníkmi, Bismarčík tam bol nakoniec to na Bismarcku je balen damage, toho mohol mať aj reálne kill, a okrem Bismarcka ešte natrafal Moskvu, Amagi, Žambarta a tie dve lietadlá Parsevalovi. Pokiaľ sa niekto bude teraz pozerať, prečo má také strašne malé XP, to znamená, že prečo nemá nad 3000 alebo 3500 a podobné čísla pri takomto obrovskom damage aj pri všetkých tých medailách, ktoré má, samozrejme, že je tam aj spojenec aj první kreva veľká ražia ničivák, takže tým pádom malo by tam byť tých expo akože minimálne nad 3,5 aktuálne. A pre tých, čo náhodou to nepoznajú, ten systém hodnotenia, tak oni boli desiatkové lode medzi osmičkami, hej? To znamená, oni majú postih oproti tým, že sú top tier, tak výsledné XP sú reálne nižšie, ako keby boli len v desnovej bitke. Hej. Takže, tak inak to funguje. Reálne to tak proste je. Normálne, za normálne okolnosti by to malo byť tak, že v podstate ty dostaneš XP podľa výkonu a väčšie XP by mali dostať len osmičky, ale keď si zoberiete, tak ja vám to schválne chcem ukázať, že normálne za upalovanie ľudí nie sú, povedzme, veľké XP, ale Peťo na upalovačkách má len 52 tisíc, to znamená on z tých 300 tisíc, 356 urobil len 50 ohňami, hej. Takže toto sa nedá povedať, že tomu to znižovalo XP, pretože tam mal ohne. To bol priamy damage hečkami, bol 92 a APčkami dal 185, takže tu sa nedá baviť o tom, že by ako mal zle nastelané. Neviem, či tam mal DDčko, mal tam nejaké DDčko? Videli sme tam DDčko, nebolo, tuším, že? Netrafil toho jedného, toho kosaka, ten kosak im tam niekoho, neviem, kto tam zabočil, doklopol v tej kočičak alebo nie. Každopádne, Peťov rekord, ja ho závidím, jedna taká fajná hra, môžete si pozrieť rozdiel medzi týmto Thundererom a tým, čo uverejňujem spolu s ním v podstate v inom videu, rozdielný štýl hrania toho Thunerera. Tu ste videli, že Peťo to je prepínal, ako náhle niekto bol broce, tak tam okamžite leteli APčka, urobil to bo dneska aj Need for. Na tom Peter Pavlovskovi, to je pravda, ale boli tam pár takých momentov, kedy fakt tie APčka tam letieť mohli. Každopádne chalanom zase dík za dobré video. Vidím, že divízia, ktorá sa vždy nejak sformuje, tuto niekde zase niečo dobre zahra. Takže chlapci pekne pohrali, poťahali. Tímové skore je také, že síce boli prví v tabulke, ale obi 2 po 4 kg, myslím, že sa mohli trošku zlutovať nad tým chudákom Milom, ktorý jediný tam chcipol z nich troch a mohli mu tam 1 kg nechať. Ale tak to sú strašné vyžírky, čo ti poviem. U nás to tak platí, čo sa nezabiješ, to nemáš. No dobre, chlapcom díky, vám snad sa vám páčilo pozeranie. 356 damage je veľce príjemný na kukec a pokec k tomu. Díky moc za toto, za priazenie. Po 4. ráno, ja sa s vami všetkými ľúčim, želám vám dobrú noc v mojom prípade. Idem robiť haj. A počujeme sa, vidíme sa na streame, v prípade, že ten stream nebude ako dneska bol hudobný. No mic, no zvuky, len čistý hudba. Dobre, díky, pa, ahoj.